Najlepšie ako začať je začať. A tak teda zdravím všetkých živých aj neživých. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať novej veci, novej aplikácii menom DroidScript. Za tento úvod vďačím Angličanom a 14-ročnému chalanovi na kanály, ktorého som našiel 3 lekcie o DroidScripte. Meno toho kanála je Cool a jeho videá. Zatiaľ, čo on sa venuje mobilnej práci s touto aplikáciou, to znamená, že pracuje na mobile, ja budem sa venovať práci kombinovanej, to znamená práci na počítači a aj na tablete. Tu máme stránku DroidScript, kde vidíte, ako sa dá s týmto programom pracovať na mobile, na tablete a aj na počítači. Tak tú verziu mobilnú si stiahnete z Google Play a ak chcete pracovať aj na počítači, tak Chrome Web Store si stiahnete DroidScript Web ID. Nájdete v tej mobilnej aplikácii dokumentáciu, príklady. Môžete si stiahnuť pluginy, niektoré z nich sú platené, ich cenu zistíte priamo v mobilnej aplikácii. Môžete DroidScript používať na ovládanie rôznych zariadení, inteligentné hodinky, kamera, Lego Mindstorm a aj túto loptičku, ktorej meno si povieme za chvíľu, keď si ukážeme, kde sa tie pluginy môžu nainštalovať. DroidScript dokáže pracovať napríklad aj s Arduinom. Najskôr si ukážeme krátko, ako sa pracuje v tabletovej verzii. Po jeho spustení sa nám tu objaví vzorový program, ktorý obsahuje logo DroidScriptu a tlačidlo stlačma. Ak ho stlačím, tak sa objaví nápis Ahoj svet. Ak chceme tento program editovať, tak na jeho ikone podržíme dlhšie prst a potom vyberieme samozrejme možnosť edit. Tu máme tie pluginy. Vidíme, že štandardný balíček pre vytvorenie APK súborov nás ide skoro na 15 eur. Niečo je aj zdarma. Napríklad plugin pre kameru GoPro. A tu máme tú loptičku, to je sféro. Keby sme chceli vytvoriť novú aplikáciu, dáme si je názov prvá. Podržíme a môžeme editovať. Máme tu už predvolený kód, ktorý si upravíme podľa potreby.
Teraz prejdeme na počítač. Ja už mám to rozšírenie nainštalované, rozšírenie DroidScript. Pýta sa ma na IP adresu, ku ktorej sa má pripojiť. To zistíme tak, že mobilnej aplikácii klikneme na túto šípku. A objaví sa nám IP adresa a aj heslo. Doplníme ešte ten port 8088 a heslo. A dáme OK. Pozrieme si na aplikácie a máme tu už aplikáciu, ktorú sme si vytvorili na tablete. Môžeme ju začať editovať. Tu si otvoríme dokumentáciu. Takže DroidScript. Táto aplikácia obsahuje engine, skriptovací engine založený na JavaScripte. Tento engine má prístup k všetkému možnému, čo obsahujú mobily a tablety, prístup ku kompasu, senzorom rôznym svetelným, senzor, ktorý meria zrýchlenie, k Wi-Fi, Bluetoothu, kamere, GPS, karte a tak ďalej. Čo je tu ešte dôležité? Máme tu rozmery tých objektov v našom layoute sa udávajú ako desatinné čísla. A prejdeme na layout alebo rozloženie. Tak layout alebo rozloženie, to je kontajner, ktorý obsahuje naše grafické objekty. Používa sa pre ne názov ovládače alebo kontrolery. To znamená, ide o text, tlačidlá, obrázky. Máme tri typy layoutu. Lineárny, snímka alebo absolútny typ. Dnes sa budeme venovať typu lineárnemu a rozloženiu toho typu lineárne bude vertikálne. To znamená, jednotlivé objekty budú za sebou a pod sebou. Zvislo budú rozmiestnené. Vymažeme tu všetko. Necháme si iba tú funkciu, ktorá sa volá automaticky, keď sa aplikácia spustí. Táto funkcia onStart je podobná, ako sme videli pri procesingu. Tam sme mali dokonca až dve. Setup a draw. Aj vo WebGL engine tam to bola funkcia init. Takže táto funkcia sa automaticky zavolá tým DroidScriptom pri štarte našej aplikácie. Ako sme si prečítali, najskôr si musíme vytvoriť layout. Dáme mu nejaké meno, rozloženie, dáme skratku roz. Základným objektom je objekt našej aplikácie, čiže app. Keď je nejaký objekt, tak jeho metódám sa dostaneme cez bodku. A keď je to JavaScript, nebude tu tak veľa histotov, ako je to v pesničke o Danielovi Schiffmanovi z procesingu. Takže aplikácia, vytvor layout. Vidíme, že musíme určiť typ layoutu.
tak zvolíme typ lineárny, to znamená, že to bude za sebou, no a za sebou to môže ísť dvomi spôsobmi, modrovne vedľa seba, zvisle. My použijeme ten zvislý spôsob, čo je vertikálny spôsob. Keby sme si tú aplikáciu spustili, nič by sme nevideli, zatiaľ sme úplne na začiatku. Takže máme ten layout vytvorený a zatiaľ sa ako keby len vznáša v priestore. Tak čo bude v tom layoute? Nejaké tlačidlo. Názov záleží na náš, aký chceme. Budú tri tlačidlá, tak dáme, že TLC prvé tlačidlo. Aplikácia, zavoláme metódu vytvor. A ideme vytvárať tlačidlo. Videli sme, čo tam všetko má byť. Nejaký text na tom tlačidlu, čo bude šírka, výška a ďalšie možnosti. Takže text. Zvolíme text postavy z knihy Ready Player One od Ernesta Kleina. Túto knihu vám odporúčam. Hlavná ženská postava sa volá Artemis. Píše sa s trojkou. Zatiaľ nedáme žiadnu šírku, žiadnu výšku. Ak by sme si tento program spustili, opäť by sme nič nevideli. Teraz sa už v priestore ako keby znášajú dve veci. Rozloženie, layout a tlačidlo. A nevedia zatiaľ o sebe ani navzájom tieto dve veci. Tak, síce máme tlačidlo vytvorené, ale ešte ho nemáme pridané ani do toho layoutu. Takže, a pridáme ho tak, že k tomu rozloženiu pridáme dieťa. A tým dieťaťom bude to naše tlačidlo 1. Takže už sa nám znášajú v priestore rozloženie, ktoré však už má jedno dieťa, jeden objekt, tlačidlo 1. Ale stále sa vznášajú, stále, keby sme program spustili, nič sa nám nezobrazí. Musíme toto naše rozloženie pridať do aplikácie a to urobíme nasledovne. Dám si tam medzeru, lebo ešte budem pridávať ďalšie tlačidlá. Takže aplikácia, pridaj layout. Aký layout? Ktorý má meno ROS. Takže už by to teraz malo fungovať. Malo by sa nám zobraziť tlačidlo s textom Artemis na obrazovke tabletu. Tak, ešte skôr ako si to ukážeme, zopakujem, čo sa vlastne deje. Tak máme funkciu OnStart, ktorá automaticky spúšťa pri štarte našej aplikácie. Vždy si musíme vytvoriť layout, potom si vytvoríme nejaké prvky, čo v tom layoute bude, vytvoríme sa nejaké tlačidlo. Musíme prepojiť ten layout s tlačidlom. A to tak, že povieme, že to tlačidlo bude dieťaťom toho rozloženia. Takže už sa nám znáša ako keby v priestore rozloženie. Musíme to ešte pridať k našej aplikácii a to urobíme týmto príkazom. K objektu app. Na objekt app zavoláme metódu pridaj rozloženie. Ideme tú našu aplikáciu vyskúšať. Spustíme ju. A vidíme, že tu máme malé tlačidlo Artemis. Ukážeme si
ten program aj na tablete. Vidíme, že sa nám tento program preniesol cez Wi-Fi do tabletu. A mohli by sme ho upravovať aj v tablete. No, zväčšíme ten text. Takže tlačidlo 1. Zistíme si, aké má metódy. Ideme nastavovať, takže by to mohlo byť niečo zo set. Skúšame dať text a veľkosť. Dáme veľkosť na 64. Vyskúšame. Artemis je teraz veľkým písmom. Ideme pridávať ďalšie parametre do funkcie vytvor tlačidlo, šírku. Chceme to dať do polovičky, takže dáme 0,5, lebo to je polovička z jednotky. Výšku, aby sa nám zmestili tri tlačidla, tak dáme tie krajiny 0,3, v strede bude 0,4, takže keď to sčítame 0,3 plus 0,4 plus 0,3 dostaneme 1. Takže 0,3. Znova vyskúšame. Vidíme, že sa nám ten obdĺžnik posunul do polovice. Aby sme to lepšie videli, skúsime nejako nastaviť farbu. Tak znova musíme nájsť nejakú metódu pre tlačidlo, ktorá súvisí s farbou. Skúsime to tiež set, nastav pozadie, nastav farbu pozadia. Tak toto by to mohlo byť. A skúsime, že či nemôžeme tú farbu dať ako reťazec. Dajme tomu červenú farbu. Príkazy ukončujeme bodkočiarkou. Tak vyskúšame, či bude pozadie nášho tlačidla červené. Vyšlo to. No a teraz pridáme tie ďalšie dve tlačidla. Mohli by sme to všetko skopírovať, ale keďže začíname, neuškodí nám si to znova ručne napísať. Takže vytvoríme si tlačidlo 2. Tlačidlo 2. Aplikácia, zavoláme metódu vytvor tlačidlo. Dáme postavu z knihy Ready Player One, napríklad táto postava, ktorá sa vydávala za chlapca, ale bolo to v skutočnosti dievča. Takže šírku dáme znova 0,5 a tu dáme troška väčšiu výšku. Farbu tlačítka dáme modrú. Tak vyskúšame blue. No a ešte zväčšíme aj veľkosť toho písma, veľkosť fontu. Môžeme to prehodiť, nezáleží na tom, či najskôr určíme farbu a potom veľkosť písma. Takže nastav veľkosť textu.
sa mi vyvolal ten pomocník. Tak napíšem znova bodku set text veľkosť 64 sme dali. Pridáme dieťa. Tlačidlo. To bude zelené. A text. Text bude daj to. Japonec z knihy Ready Player One. Vyskúšame. Končím úvodnú lekciu venovanú aplikácii DroidScript.